vás opätovne zdravím a dnes opäť tu máme jednu lineárnu rovnicu, len s tým, že neznáma alebo premenná je v menovateli, takže poďme si ju uviesť. 1 lomeno x minus 2 minus 2 lomeno 3 krát x minus 2 sa rovná 1 tretina. Dobre, tak poďme sa tomuto venovať. Čo by sme s týmto mohli spraviť? Ja to vidím tak, že najprv by som si postavil podmienku, že x sa nesmie rovnať 2, a to kvôli tomuto prípadu a tomuto prípadu. No a následne urobím čo? Skúsim spočítať. Dám si na spoločného menovateľa. Spoločný menovateľ je 3 krát x minus 2. Čo tým dostávam? 3 minus 2 sa rovná 1 tretina. Čiže dostávame 1 lomeno 3 krát x minus 2 sa rovná 1 tretina. Dám to krát 3. Dostávame, že 1 lomeno x minus 2 sa rovná 1. To znamená 1 sa rovná 1 krát x minus 2, 1 sa rovná x minus 2, to znamená, že x sa rovná 3. Poďme urobiť skúšku. Poďme spraviť skúšku. Takže ľavá strana rovnice bude 1 lomeno 3 minus 2 minus 2 lomeno 3 krát 3 minus 2, čo sa rovná, toto je 1 minus, toto máme 2 tretiny, čože je 1 tretina, pravá strana sa rovná 1 tretina, čiže ľavá strana sa rovná pravej, takže naše riešenie tejto jednoduchej rovnice je 3, aj sme si to overili, takže uvidíme sa na budúce. Čaute.